Tak čaute, dobré ráno. Moje meno je Milan Ondrík a som rád, že ma dnes budete sprevádzať môjim dňom. Dúfam, že bude pre vás inšpiratívny, možno nezaujímavý. Každopádne bude pre mňa veľmi dlhý a môj začínam ranou kávičkou pred tréningovkou. Som sa ešte viac naštartoval, nestihol som kávu, ktorú pijem teda zriedka. No a idem sa zobudiť. A s kým by som sa zobudil lepšie ako s mojim trénerom, pripraveným Paťkom Matejkom, ktorý ma tu už čaká. Dobre, ráno. A takže teším sa na tréning a na tento deň. Idem hrať do SND rozcvičený. Preto mám ja som dvakrát do týždňa s ním tieto predstavenia. Jo, kvalitnú hudbu, ktorú nám tu vyberá do podmazov, si ju počul, takže skáčeme z metálu do klasickej hudby, niekedy máme tam nejaké rusínske pesničky, nakoľko je veľký fan do týchto pesniček. Čo môžem povedať k Milanovi? No tak môžem povedať toľko, že má veľmi veľké nasadenie, niekedy ho treba krotiť k tomuto, lebo niekedy to preháňa trošku. Vysvetľujem mu, že niekedy treba počas tréningu aj oddychovať. Ale myslím si, že to svojou húževnatosťou a tým srdcom, ktoré do toho dáva, má veľké predpoklady. Urobí pekný zápas, myslím, že ten zápas bude určite pre divákov atraktívny, nakoľko tam nebude nejaké poskakovanie alebo niečo podobné. Myslím, že sa pustia do seba obidvaja a verím Milanové srdce a Milanovú bojovnosť, takže takto to aj pripravujeme. Dneska sme mali tréning zameraný skôr na tú špecifickú kondíciu, lebo už je niečo málo pred zápasom, takže pripravujeme to už presne na to, aby tá razantnosť v tom zápase bola. Takže Milan je živel, ktorý veľmi rád tú živelnosť dáva najavo, takže predpokladám, že aj ten zápas bude živelný. No paráda. A deň môže začať po rozcvičke. Ináč, vždy keď vidím tento plagát s mojou podobizňou, tak mám také motýliky v bruchu, pretože som zvyknutý na divadelné filmové plagáty, ale takto idem s vlastnou kožou na trh, takže fúha, radšej sa na ňu nekúkam. OK, takže navigácia nastavená.
smer práca, respektíve divadlo. Nie, že by som tam netrafil do Bratislavy, ale pretože takto ráno často bývajú zápchy a veľakrát ma to zachráni, že sa im vyhnem a stihnem skúšku alebo predstavenie. Jihí, takže ideme. Prečo som sa takto rozhodol? Ja si sám niekedy kladiem túto otázku, pretože častokrát aj pochybujem a vlastne ako keby si poviem, že na čo to robím, pretože okolo to je hrozne veľa vecí, hrozne veľa zodpovedností a povinností, ale ja rád vybočujem zo svojich pohodlných, zabehnutých kolejí, pretože mám pocit, že len tak sa môžem posúvať, hlavne ako herec. To znamená, že nejaké výzvy, čo sa týka filmové a divadelné, sú pre mňa normálnou záležitosťou. Ale nikdy som neprijal takú výzvu, ktorá by sa napríklad netýkala môjho povolania. No a keď som bol na tých turnajoch Králi ulice, tak som si sám seba predstavoval, že ako by som to zvládal, alebo že či by som zvládal ten tlak toho davu, tej psychiky a toho všetkého, tak som si to tak vždy predstavil, že hrozne by som si užil tú nástupovku a potom preskok do toho ringu, do momentu, kým sa povie fight. No, tak to som si vedel predstaviť. No a potom chodil som na tréningy a Cyril mi raz povedal, že či by som nechcel zápas a nevedel som na to odpovedať, iba som mal v bruchu ako keby také pomyselné motýle. A som vyslovil, že áno. Hneď som to potom oľutoval, keď som bol mimo neho, pretože som vedel, čo ma čaká. No, a sám neviem, čo od toho mám čakať, ale jednoducho asi to najviac to vybočenie z mojich zabehnutých kolejí a možno, že prekročenie nejakého vlastného limitu. A ešte aj to je dôležité, že keby som to odmietol, že to nepríjmem, tak by som sa asi bál, že táto ponuka sa nemusí zopakovať a možno niekedy o 5-10 rokov by som ľutoval, že som to aspoň neskúsil. Takže idem do takého dobrodružstva. No. Tak už sa blížime do bodu, kde sme sa chceli presunúť. A to je na parkovisku pred budovou Slovenského národného divadla, ktorý je vlastne môj hlavný zamestnávateľ, kde idem odpáliť predstavenie dnes momentálne Salamské bosorky. Ináč výnimočne, väčšinou hrávame večer, ale dnes hráme do obedu, pretože to je organizované predstavenie. Ale som rád, že hráme do obedu, pretože večer stihnem spoločný tréning z KTC. Takže mi to dneska celkom dobre bodne. Takže sa odpálim dneska viackrát. A sme tady. Ešte to vyrovnám. Aha, čo tu mám? Ja každý sedlak, čo si myslí, že vie boxovať. Ja každý sedlak, čo tu mám v aute, že čo si myslí, že vie boxovať. Tak, toto len potvrdzujem, že som správne, že som tu, to musím podpísať, že som pripravený podať svoj výkon. Ďakujem. Ale moje. Že čo? Áno. Áno. My sme s Petrom Mikulíkom, chlapci, to hádam, dnes som dostal jednu a Milan išiel do rohu, v tom rohu stál a išiel jeden, čup, padol, druhý,
nepreháňam asi štyroch. Potom taký piatý prišiel s takým krvavým týdom. Stane sa teraz seriózne, jeden proti jednu. Tak. To bol bufet. A teraz ideme do veľkej tmy. Ideme si skontrolovať nejaké veci na scénu. Dobre ráno. Takže tu sa ešte svieti. Takže takto to tu vyzerá bez divákov. A čo potrebujem si skontrolovať? Či mám náradie. A aké vizity mám. Takže môžem ísť do kostýmu. Mám. No. A tuto je moje divadelné kráľovstvo. Respektíve zákutie. Čo sa volá, že šatňa. Pripravený môj kostým na dnešok. A tuto je moje zákutie, kde sa pripravujem, kde sa učím, kde čakám na výstup. Tu mám všetky scenáre. Toto sú živé scenáre. To znamená, že toto všetko mám v hlave. Toto všetko mám v hlave, čo hrávam. A samozrejme, nesmie chýbať hrazdička a guma, keď mám tie prestoje väčšie, respektíve sa potrebujem napumpovať, keď som hore bez. Potrebujem sa trochu napatinovať, nemusím ísť do maskárne, pretože to nie je ťažké líčenie. Ide len o to, že začínam s tým, že idem z práce. To znamená trošku náročnej práce, že som vlastne špinavý. A túto patinu si robievam sám, pretože není to také náročné, aby som to sám nezvládol. Nemusím ísť do maskárne. Myslím, že som v poriadku. OK, na scéne sa umiem. Paradoxne. Tu sa nabobrem, na scéne sa umiem. Aby som sa mal z čoho. Ešte si zapatíme ruky. Kostým. Pomaly som pripravený. Začať. Hrať predstavenie. Ktorá mi povedla teda, že môžem sa ísť byť do organizácie Kráľovej ulice. Ďakujem. Ale len za dobré veci sa bijeme. Jo. Mohla by si nejaké natrhať. Je tu pusto. Natrhaj. Natrhaj. Je tu pusto. Nej! Žerta, kde je zase to dievčisko? Nej! Dobre. Okorenila si ju dobre. Veľmi som sa usilovala. Meso je meké. Hej. No a... Takže aj v divadle je teda moja príprava na Kráľovej ulice asi takáto. Takto si predstavím seba po prvom kole.
a dúfam, že to nejako predýcham a budem pokračovať aj v druhom. V tomto prípade musím. Takže tak. Aj. Teraz máme chvíľku pauzu. Jak by povedal Cyril Pažitný, že keď mi bude krátka pauza v tomto medzi kolami, tak mi dá robiť plank, lebo vtedy to bude neskutočne dlho trvať pre mňa. Takže, tak. Chcem len, aby si mi ho odpustila. Prosím. Či ti ja mám odpustiť? Niečo, ty musíš odpustiť sebe. Mi tu nejde o moju dušu. Ide o tvoju dušu. No, tak takto vyzerá herec Slovenského národného divadla po predstavení. Zničený. Rozklepaný. Ale hneď budem v poriadku. Ideme zavolať jednému drzému chlapcovi, ktorého by som rád pozval na obed, lebo nemá peniaze a... Kamoško? Jožko? No, trpím jak kokot práve. Počúvam ťa. Prečo? Však som u Maroša v ringu. V ringu? Pozdravuj ťa. Áno, fyzioterapeut, čo sme boli spolu. I aj tak, na, áno, dobre. Ináč aj ja budem asi potrebovať. Pozdravím. Počúvaj, Jožko, Cyril. Okolo cca o druhej ideme na ten obed, ťa pozývam, hej? Dobre, ja tam nejak 2-5 budem, dobre? No, my asi tiež tak, no, lebo nemáš peniaze, tak chcem ťa pozvať, že? Dobre. No, dobre, vidíme dobre. Sa tam. Vyrážame. A požičáš mi ešte 10 eur k tomu? 10 litrov ti dám. Budem už úplne drzý. No, obed a 10 eur. 10 litrov ti dám, dobre? Dobre, však čo to je pre teba? No, jasné. Maroš mi požičal 500 teraz. Dobre, vidíme sa, chlapec. Servus. Vidíme sa, čau. Takto ináč, keď ja takto jazdím z predstavení, furt jazdím domov do Nitry, tak strašne si viem oddychnúť, akože zrelaxovať, že a dať z hlavy vlastne túto necelú hodinu preč úplne, že z predstavenia, že vlastne úplne vypustím a zabudnem na všetky emócie a toto a domov sa snažím prísť úplne, že čistý, jak nepopísaný list. No, určite vnímam to, ako sa to volá, že tlak, čo sa teraz okolo mňa deje, pretože mám toho požehnanie, chvála Bohu, ale keby som toho nemal požehnanie, tak asi by som nadával, ale vlastne teraz dotáčam poslednú fázu filmu, kvôli ktorému máme tento vizáž s týmto fúzikom a teším sa, že už to už je posledná fáza, ostáva mi pár dní. Do toho mám divadlo, kde musím hrávať predstavenia a v tých medzerách si hľadať možnosti na tréning a ovplyvňuje to trošku tým, že napríklad často myslím na to pri sparingu, že na druhý deň mám točiť a nebojím sa o svoju tvár, len sa bojím, že vlastne by tie obrazy nejakým spôsobom nenadväzovali. To znamená, že som taký opatrný. Ten tlak vnímam aj z toho, že idem do niečoho, čo je pre mňa absolútne nepoznané. Viackrát som to povedal, že v divadle aj vo filme mám napísaný scenár a presne viem, ako to mám hrať, ako sa má vyvíjať a vlastne ako ten záver, ten výsledok dopadne. Ale v tomto momente tým, že idem do nepoznaných vôd, tak ten scenár nemám napísaný a scenár sa bude písať počas toho zápasu. Takže vlastne častokrát mám aj pochybnosti a obavy, že čo keď vlastne sa stane to alebo to,
a neukážem nič z toho, čo som natrénoval. A... Ale potom mám aj momenty, keď po nejakom dobrom tréningu, alebo po dobrom výkone aj v divadle, že vlastne už chcem, aby to bolo. Že už chcem, aby to bol ten zápas, pretože sa na to teším, práve na to nepoznané. A to vnímam ako taký tlak. Napríklad, keď idem na javisko alebo pred kameru, pred točiť nejaký obraz, aj náročný, tak vlastne nemávam trému, ale mávam takú zodpovednosť a také niečo, čo sa vo mne hromadí. Ale myslím, že to je vlastne zodpovednosť. A tá zodpovednosť je pre mňa dôležitá aj čo sa týka prípravy na ten zápas. To znamená, že nemôžem sa vyhovárať, že točím 14 hodín denne, keď som mal točiť 8 hodín denne, pretože som tam mal tréning, ten tréning si musím dať. Pretože nikomu v ringu nebudem vysvetľovať, že viete, ja som 14 hodín točil, potom som mal večer predstavenie, nemal som kedy trénovať. Tam sa ma na to nikto pýtať nebude. Tak môj pohľad Bernacle Box bez rukavíc, zaujalo ma to, ešte keď to tu nebolo na Slovensku, ešte keď neboli Králi ulice, zaujalo ma to samozrejme na sociálnych sieťach, keď sa to ukázalo niekde, londýnske, ruské, neviem, ukrajinské a tieto, že absolútne tvrdý sport, ktorý vlastne mi ako keby priťahoval a som sa kúkal na to tak z odstupu, že vlastne je to niečo nebezpečné, ale veľmi, veľmi vťahujúce. A potom vlastne, ja si pamätám ešte, keď Cyril hovoril o tom, že by šiel do takého nejakého turnaja, ale ešte nehovoril o tom, že to chce organizovať, ale ja som mal pocit, že sa vyberie niekde, neviem, do Londýna alebo do Ruska, že začne takto zápasiť a potom vlastne pár týždňov na to už otváral ročník Králi ulice 1, na ktorom som bol. A bolo to presne rovnako pre mňa tak vťahujúce a strhujúce. A myslím si, že organizácia Králi ulice každým tým turnajom rastie a rastie. A vidno to aj na kvalite tých zápasov, aj na organizácii, na zorganizovaní vlastne, na reklame a tak ďalej a tak ďalej. A veľmi tomu fandím vlastne, ja som stále pri tom. Nikdy som si nemyslel, že ja tam budem stáť. Dúfam, že neznižím veľmi tú úroveň. Ale budem tomu fandiť naďalej, akokoľvek ten zápas skončí. Takže fandím tomu a som rád a gratulujem Cyrilovi za to prvenstvo, že to tu na Slovensku priniesol. No ako to vnímam, moje okolie, že vlastne som sa na niečo také dal. Začnem asi najbližšími a to je moja Zuzka. Jej sa pýtajú, že či som normálny, že do niečo takého idem. A ona odpovedá, že ona ma nepustila. Ani ma vlastne nepustila, ale že ja si robím, čo chcem. A to už sa jednoducho nedá vrátiť späť. To nedá, to jednoducho neurobím. Ja pôjdem aj so zlomenou nohou. A takto to vnímajú. A poviem takú, sme sa o tom rozprávali doma. A som si vybavoval, aj v divadle som vybavoval, aj u riaditeľky, takto, že či ma vôbec pustia, aby som to oficiálne nahlásil, pretože je to môj zamestnávateľ, tak nedal som im inú šancu ako odpoveď, že ja neustúpim, idem do toho. Musím si dávať pozor, hlavne keď točím, ale turnaj je, keď budem mať dotočený film a potom mám dlhšiu pauzu. To znamená, že nebudem mať nič roztočené. Na to sa veľmi teším, že keby sa mi náhodou zmenila fyzionomia, čo by možno nebolo aj zlé, srandujem. No tak a v divadle, a kolegovia, nemenovaná staršia kolegyňa dneska počas predstavenia mi hovorí, že ja ako herec to nemôžem urobiť, lebo vlastne si všimla plakát, že je v divadle, Králi ulice. A ona hovorila, že či to myslím vážne, a že áno, áno. A povedala mi, že ja ako herec to mám zakázané, že proste mňa živí tvár a že mne sa môže čokoľvek stať. A ja hovorím, že no to sa už nedá vrátiť späť. A ona skončila tým, že pre istotu sa so mnou rozlúčila, že so mnou rozlúčila, že keby sme sa nevideli. Tak asi takto vníma okolie. Ale veľa, veľa kolegov mám takých, že mi fandia a držia mi palce. A veľa mojich známych aj kolegov vlastne na tom turnaji bude. A budú povzbudzovať, si myslím, že nie len mňa, ale
viacerých zápasníkov a budú fandiť celej atmosfére a celému tomu turnaju. Takže na to sa veľmi teším. Že možno aj tým, že tam budem zápasiť, tak tá organizácia získa úplne iný okruh fanúšikov, inú základňu z rôznych ako keby sfér. Takže je to fajn. No, tak sme naspäť v Nitričke a ideme na obed s bývalým kamarátom Cyrilom. Dúfam, že príde. Lebo fakt, že je hladný, nemá peniaze. Musím ho pozvať sa o ňu postarať. A dúfam, že to bude v poriadku. Hen je. Mačo, boom. Počkaj. Čo ide s nami na obed? Ideš na obed? S nami? Yes. Tak máme ďalšieho kamoša. Hej! Počkaj, ale tu nemôžem, môžem, friends, OK. Tak sme tu, ideme. Papaj. Na špinavú tenisku, mne som si všimol. Kde? Čo? Z vás. Čau. Ideme? Pome. Máš tomu tenisku, Takže, ideme na spoločný obed. Chalani mi volajú, že nemajú peniaze, že či ich nemôžem pozvať, tak... Ma, požičal by si mi tých 10. Požičal. Ale 10 litrov, hej? Či 10 eur? 10 eur. Stačí, dobre. Ja čo si chceš kúpiť? Do piatku. Skromný chlapec. Máte, ty koľko si chcel? 5. 5, a čo, litrov či euro? Euro, dobre. Chce na čipovku. Lebo čo mu dajú rodičia, to už nie. Ja si istým spôsobom myslím, že čo je pre nás dvoch atraktívne a prečo sme jak vajce vajcu, lebo sme dosť podobné povahy s odlišným zmýšľaním. Že máme na veci rôzne, že on sa pozerá z jednej strany mostu, ja z druhej, ale pritom sme dosť podobní, hej? Znamená, že vidíme tie veci rôzne a hlavne máme jednu veľkú devízu, čo by podľa mňa mohla byť vo svete inšpiráciou, je, že medzi ten vzťah sa nepostaví žiadna škriepka, hej, že máme odlišné názory na nejakú politickú situáciu alebo kadečo a proste sme si povedali, že ako keby dvaja milenci, že nepôjdeme rozvadení spať, hej, že môžeme si vymeniť názory, ale nikdy neodídeme rozhádaní, rozvadení a že proste nič nebude mať tu moc nad tým vzťahom, aký je. Takže to je asi jedna taká najdôležitejšia vec, ako vnímam Milana, je, že je tvrďák určite, to sa mi na ňom ľúbi, že není jak, že proste on je úplne svojský napríklad, hej, že nejde presne, tak si myslím, že aj točí filmy a tak si myslím, že aj berie tie výzvy herecké, že berie fakt len tú kvalitu a nejde s prúdom, že teraz, jak mi on hovoril, že tam by som zarobil prachy, ale proste nezoberiem to, lebo nechcem byť cíty, hej? A myslím si, že to tak žije aj svoj život. Že nerobí veci prvoplánovo, nerobí veci nejak tendenčne, ale myslím si, že to robí tak, že naozaj s rozvahou a rozvážne sa stavia aj k životu profesijnému, rodinnému. Teraz to bude vyzerať, že chválim sám seba, keď poviem, že aj v tomto sme podobní, ale mne naozaj inklinujú ľudia, ktorí majú niektoré podobné vlastnosti ako ja, že je veľký dríč, že vlastne, že čo robí na 100%. Ja nemám rád vlažných ľudí, hej, hovorí sa, že buď si horúci, alebo si studený, ale že vlažný nebuď, hej. Čiže je to tak, že má ťažké obdobie, príde na tréning, má ľahké obdobie, príde na tréning. Jediný rozdiel je, že či príde s úsmevom alebo bez. Ale na ten tréning príde, odšlape ho rovnako a na jeho výkone není vidieť, aké má psychické rozpoloženie alebo psychický stav.
Čiže to je ďalšia veľmi dobrá vec a myslím si, že toto je takisto aj v jeho profesijnom živote takisto. Čo sa týka našej partie, čo vlastne aj čo u nás trénuje, čo mám to tréningové centrum KTC Nitra, tak sa napríklad veľmi sa mi páči, že nerobí rozdiely, vieš, že sme tam rôzni ľudia, fakt, hej, prišiel Milan, že žiadna star, žiadne horenos alebo volačo, proste ideme si všetci sadnúť von, ideme sa všetci zabaviť a nikto to nijak neberie rovný. Nikto není hore, nikto není dolu. A jedine, kedy sa to láme, je situácia, ďakujeme pekne, je situácia, kedy vlastne príde k plateniu, že Milan vtedy vždycky a idem platiť ja. No, takže no, toto je asi jediné, kedy dá Milan pocítiť, že sa mu darí. Takže asi to by som, ale to myslím samozrejme v dobrom. No. Takto, keď som ten zápas dával dokopy, tak som si myslel, prvý mesiac príprav som si povedal, že kokos, neprecenil som trochu toho Milana. Mal som takú obavu. A jak tie tréningy išli, museli sme pracovať s vecami, museli sme proste robiť veci rôznorodo, museli sme nachádzať rôzne techniky, veď Milan má dobrý fyzický fond, aj čo sa týka jeho hlavného trénera Paťa Matejku, že naozaj kondične je veľmi dobre pripravený, že tam je ten fyzický fond, by som povedal, na 43-ročného chlapa bezodná studňa. A jak sme vlastne začali pracovať, pilovať tie techniky, sparingy a tak ďalej, tak prvé sparingy dostal bitku, neveril si v údere, bol oplašený, robil námatkové veci, zdrbal som ho, neviem čo. A hovorí Milanovi, keď sme začínali prípravu, Milan, máme 6 mesiacov na prípravu, ja ťa 5,5 mesiaca budem zneisťovať a pol mesiaca pred zápasom ťa budem uisťovať. Proste, aby sa nedostal do istoty, že už som dobrý, už nemusím. Čo som časom zistil, že on sa tak nikdy nedostane. Neuspokojí sa sám so sebou. No a potom pokračovali tie sparingy, rôzne nácviky, veľa som s ním ja pracoval, akože vo dvojitom kryte a tak, učili sme sa príjmať údery, rozdávať údery. Dostal také sebavedomie, že aj vie dať, aj vie dostať. A vlastne potom prišli prvé sparingy a knockoutoval prvého supera, potom prišiel druhý sparing, knockoutoval ďalšieho a takto sa to nabalovalo. A Milan ma, by som povedal, že tak mesiac a pol pred turnajom presvedčil, že je pripravený a keby bol turnaj o mesiac a pol skôr, tak si myslím, že Milan vyhrá. Vyhrá spôsobom nezlomného ducha, to je prvá vec. Nemyslím si, že mu v zápase nejako Matúš Jančovič bude vedieť zlomiť chuť po výhre. Druhá vec, vyhrá na fyzický fond, veľmi dobrú kondíciu a tretia vec na svoju oravskú tvrdosť. No a takže tieto tri body sú pre mňa také, že je mi úplne jedno, či to bude na body. Myslím si, že to na body nebude, lebo myslím si, že Milan ho utaví určite skôr, ako to príde na body. A či už padne knockoutový úder, tak to uvidíme, to necháme otvorené. Pozval ma do divadla, nie? Však dneska salemské posvarky, to si to videl. Dneska salemské posvarky, no a má tam takú jednu scénu, kde tak proste svieti svetlo a je nabitý, proste svetlo svieti svetlo. On sa opláva, on sa omýva, mimo svetlo. Ja v tom hľadisku, raz je ma zase povedal, nervový som tom, že vyskočila tak, že stojíš, meter dopredu, potom hovorím, Milan, že však veď spravo len krok dopredu. Hneď budeš mať trojky cecky, rucho vysekané, bicepsy také, hovorím, že nevieš využiť svetlo. A on že dobre, jasne, že na budúce si tam pozor, alebo povie osvetľovačov. Ja došiel vysmiať, počúvaj ma, dneska som bol veľmi mocný, ale som vychytal to svetlo. Jo, vidíme sa v gyme. Sevas. Čau, môj. Vidíme sa. Večer. Večer sa vidíme. Jo, díky. Čaute. Tak, teraz sa presúvame, fajnovo sme sa napapali. Bolo to super s kamošmi. A teraz idem sa na chvíľku venovať rodinným povinnostiam. Idem pre moje dve dcérky do školy. A zaviesť ich domov. A vlastne potom sa už budem chvíľu s nimi doma a potom sa už pripravím na vlastne vrchol dnešného večera, čo je tréning z KTC, na čo sa veľmi teším. Takže hej, pokračujeme ďalej.
v mojom dni. Ktorý myslím, že je... Ináč, mimochodom, toto je taký jeden z dní, ktorý je taký ako keby trošku voľnejší, že mám aj čas na, aj na rodinu, aj na kamarátov. Preto som vlastne aj zvolil tento deň. Inokedy bývam o mnoho viac v strese, aj z toho, že možno nestíham trénovať, možno nestíham ísť na obed a teď a teď a teď. Takže dneskaší deň si vlastne užívam tým, že si aj zatrénujem, aj sa venujem rodine a ešte aj pracujem. Dobrý deň, mohol by som poprosiť Alžbetku Ondríkovú? Ďakujem. Dobrý. Tak a ešte. Dobrý deň, mohol by som poprosiť Anešku Ondríkovú? No, ďakujem. Dobrý. Ahojte. Daj mi tašku. Ideme šup. Že stratila batoh. Je. Áno. Takýto ako má, aby ale no, čierne. Tak už ho nemáš, no tak super. Ale tak už aj jaké bolo divadlo? Super, super. Na konci si dali pusu. Áno, na konci si dali. Fakt? No super. Na také masky dali a potom sa pusu. Áno. A tam bolo mi, že pusu. V divadle si dali pusu na pusu. Ale áno, tam boli také blízky a to bolo ešte. Ja som si tak smietila. No šup, sadajte. Hop. V divadle si dali pusu na pusu. Zatím vieš? Viem, no. Boli v divadle a ja som bol v divadle. A natáčame, viete čo? Natáčame, že deň so mnou. A viete, prečo to natáčame? No. Viete, čo ma čaká? Okrem toho, že je veľa práce. Čo ma čaká? Viete, čo ma čaká? Čo ma čaká? No na čo sa pripravujem? Na čo chodím trénovať? Čo? A čo to je? Arena, sparing. Vy také. Králi, ulice, box. Presne tak, presne tak. Tešíte sa? Hej. Takže ubúdajú starosti, povinnosti, ktoré sú vlastne zároveň radosti. No, vyšli dievčatá a mám pocit, že som tak ohúčaný z toľko informácií, že vlastne teraz si upratujem, že čo vlastne robili a či majú vôbec nejaké úlohy. Nič som nezachytil poriadne. Nič. Viem, že boli v divadle. Viem, že nemali čo jesť. Stratili tašku. Potom... Čo ešte? Aneška má úlohu z matematiky. No a to je... Dúfam, že mňa to nebude čakať. Dúfam, že Zuzka bude doma a bude sa učiť, lebo ja... Ja a matematika... Takže, priatelia, deň sa blíži ku koncu, ale ešte ma čaká jeden takýto moment, to znamená tréning z KTC pod vedením Cyrila Pažitného. Dúfam, že to prežijem, pretože toto sú chlapci, ktorí majú skúsenosti, reálne skúsenosti so zápasením, s boxom a sú to veľmi tvrdí chalani, takže myslím, že aj tréning bude tak prebiehať. Ale celkom sa na to teším. Musím priznať, že som trošku unavený, ale tréning ma nabudí tak, že dúfam, že nebudem môcť večer zaspať alebo padnem od únavy. Takže ideme na to. Dneska to spúchame za hodinu. Je nás 10, rozdelíme sa do 5 dvojíc. Jo, spravíme si veľa tvojho nácvikov, dobre? Poďme také si uvolené nácviky na presne. Thank you.
ešte by som povedal Milanovi. Je to veľký dríč. Asi nevypustí na tréningu nič. Všetko je na 100%. To je základ úspechu. Milan, klobúk dole, že zvláda natáčať ten taký extrémny film, aký teraz robí. Popri tom hra, dabuje a ešte zvláda tieto tréningy. Klobúk dole, ten chlapec asi nepozná oddych a ide teraz strašné bomby. A určite je vzor pre strašne veľa ľudí a vďaka nemu sa určite zviditeľní tento šport. A následne aj ostatní tréneri, aj celá organizácia Cyrila Pažitného a celý Bernako. Takže klobúk dole pred ním a veľmi mu fandíme, aby predlo kvalitný a úžasný zápas. Ale nech sa nezraní. Ďakujem ti za tréning, Cyrilko. S radosťou. Yes. Teraz nezaspím od šťastia. Jak si mal deň dobrý? Vieš čo, dlhý? Natočili ste všetko? Dlhý, ale natočili sme všetko, ale bol akože výtečný. Hej. Myslím, že odrano toho bolo hrozno. A čo, cítiš sa ready? Cítim sa úplne v pohode, hej. Akože bol som unavený pred tréningom, ale toto ma úplne naštartovalo. Takže, jo, yes. Bojujeme. Tento obuvák mám ináč od Milana. Ale ten nevyrobil, ten mi kúpil. Priateľia, toto je... Jo. A toto je úplný záver môjho dňa. A som rád, že ste boli v tomto dni so mnou, že ste ma sledovali. A tento deň bol pre mňa dosť dlhý, náročný, ale zároveň krásny. A takéto dni zvyknem vždy končiť tuto v mojom kráľovstve, kde je moja rezbárska dielňa. A prehodnocujem vo svojej hlave, že čo som za ten deň zažil a rozmýšľam nad tým, čo ma čaká na ďalší deň. A niekedy si aj prechádzam texty. Zajtra ma čaká od 5. ráno natáčanie filmu, ktorý dokončujem. Takže vlastne musím zregenerovať, vyspať sa do maskierne, do kostýmu a zajtra točíme. Takže ďakujem za pozornosť.